iba zranenie malé. Ty to škrábaj. Malé veci, no. Oni to preháňajú. Nemusíš. Poď to, nebuď. Páči sa mi to. Míňo, ale smrdziš jak javo, mal by stať sebe sprchu. Na 7 finálovú jazdu a finálovú jazdu. Pozeraj. Ahoj, to poď! No povedz, ako je ti dopadla jazda. Dopadla jazda. Dosť na piču. Pre mňa? Hodnotím to 4 z možných 5. Ešte treba 2-3 krát pošľapať, som prvý. Isto. Ja to vyhrám dneska asi. To je najväčší. A ty? Ja? Ty? Jak mi nevyfrčí zase duša, tak... Ja to, ale ti budem mať 20.